No, szyk... no jest. No, szyk... no jest. I was about to talk to the camera and then I saw you and I'm like Slovak English together. Hák, vítejte pri prvom videjku, januárovom videjku, takže keď už tu máme ten január, samozrejme musíme pretočiť náš dokonalý kalendár. Dobrý deň. A dneska... Dneska tu máme ďalšiu daštinovku papáciu, čo tu zase dlho nebolo. A rozhodla som sa ju spraviť dneska, pretože dneska máme pred sebou veľmi plný deň, veľmi zaujímavý deň, pretože dneska ideme do takého domčeka, ktorý je v strede ničoho a je to vlastne úplne taký mini domček. A hovorila som si, že keďže je dneska sviatok, takže nemám absolútne žiadny prístup k nejakému normálnemu jedlu, pretože všetko je zatvorené samozrejme, tak dneska si práve dám túto vegánsku challenge. Čiže to znamená, že nemám absolútne žiadnej cesty von. Čiže tak nejak bude dneska vyzerať tento deň s tým, že teda mám tu aj priateľa, ktorý bude musieť taktiež trpieť, pretože reálne nemám nič, pretože sme včera zabudli ísť do obchodu a dneska som si povedala proste, že ideme točiť tú vegánsku challenge. Takže všetky veci, ktoré mám, všetky veci, ktoré budeme dneska papať, sú vegánske. Čiže prvé, s čím začneme, mám tu verziu na slané raňajky a taktiež teda mám verziu na sladké raňajky. Takže rozmýšľam, že spravím aj to, aj to. Uvidíme, že však neviem volá, čo mi snáď bude chutiť. Ale teda máme tu na niečo, čo sa strašne bojím. A je to vegánska omeleta. A taktiež tu máme tieto vegánske barky, alebo čo také. Toto úplne vidím, že to bude taká tá... Taká tá chuť, ktorú nemám rada, ale uvidíme, možno ma to prekvapí. A toto je niečo, čo sa mega, mega bojím, pretože proste, čo sú to fake vajca, proste, jak? Čo sa týka sladkej, tu máme kokosovú mliečnú rýžu, čo je proste, to podľa mňa bude dobré. A k tomu tu máme tento cukor, ktorý je tonkový cukor, neviem, čo to je. Povedala som si, že to posypem, ak to nebude sladké. A ešte k tomu slanému, ktorá máme horčicu, vegan, čo neviem, či reálne, že normálna, horčica je vegan, alebo nie, to absolútne neviem. Potom tam ešte vegánsku vajíčkovú pomazánku, dobre? No, neviem, čo z toho bude. Ale poďme variť. O, a ešte predtým, ako začneme raňajky, tak vás chcem upozorniť na Jačuči camp, ktorý sa bude konať v lete. Je len jediný turnus, takže ak chcete stihnúť tento camp, tak určite pozrite dole na linčík a máme tam posledných 20 miest voľných. Mobil? Takže tak, a ešte k tomu máme nový merčík, takže ak ste ešte nepozreli nový merčík, bude dole v popise. Poďme rovno variť. OK, čiže na cícerovú omeletu tu nám máme 125 ml studenej vody a potom na plnku zeleninu, blá, blá, dobre. Takže len vodu, 125 ml. Máme na prípravu zeleninu usmažte na vysma... OK, toto chápem. Čo toto? Obsahuje vrecká, vysypte do šálky alebo do misky, pridajte 150 ml vriacej vody, líčko, premiešajte a nechajte 7 minút zostať. Dobre, taktiež easy. A toto, udený setanový mini snack, krátko ohrejte v horúcej osolenej vode, halo, alebo hladko potretý olejom osmažte, no však to dáva väčší zmysel. Ohrejte v horúcej osolenej vode, no tak to vôbec. Ideme to proste normálne vypražiť a k tomu teda si dáme ešte tieto mňamičky, takže let's go. Dobre, takže ideme si toto pripraviť. Obsah vrecka, vezmite do šálky alebo do misky, pridajte 100 ml vriacej vody. Premiešajte. Dobre. Vyzerá to jak rýža s práškom. Inak aj vy ste takí, že proste ste takí, že s týmto hotovo, nie? Tak idem to odhodiť. Haló? Idem to odhodiť, ale proste potom to musím vyťahnuť z toho koša ešte 20 razy, pretože si absolútne nepamätám, čo mám robiť. Ale pritom proste, ja neviem, ja nemám zlú pamäť, ale vždycky je to pri týchto prípravách jedla. Ak to máte aj vy, napíšte mi do komentárov. Toto rýžové si tu necháme robiť, ale voní to dobre, voní to jak krupicová kaša. Takže celkom sa teším. Dobre, poďme si spraviť tú omeletu. Vôbec to nevyzerá ako, ani to nevoní ako vajto, ale však... A poďme to tam naliať. Jaj, dobre mi tu zostala polka. Nevadí. Nevadí, neriešim. No, a necháme to teda, jak vraveli, nejakých, čo to bolo, 4 minúty? Uvidíme. Ozvem sa vám, keď bude všetko pripravené, pretože ešte mi treba tie parečky, ale však to viete, ako sa robí, to proste len osmažím. A som tu pri vás za chvíľku. Toto je reálne asi najdivnejšia konzistencia, čo som kedy videla.
No, neviem. No, máme hotovo. Čo ja môžem povedať je, že tá omelenta mala tú najdivnejšiu textúru, ktorú som kedy videla. Je taká naťahovacia, ale akože možno sa im to podarilo trošku, aby to vyzeralo jak vajco trošku, ale teda prihorelo mi to dostatočne, ale sú tu kúsky, ktoré sú neprihorené. A takéž tu máme tieto salamiky, ktoré tiež vyzerajú prihoreto a tu som si dala vajíčkový šalát a tú horčicu. Takže toto je tá slaná časť a potom tu máme sladkú časť, čo vyzerá dobre a voní dobre a je to teda obyčajný kokosová mliečná ryža. S tým, že si tam šupnem ešte tento cukor, ktorý je, že tonka cukor, absolútne neviem, čo tonka. Dáme si to na vrch. Bude tak škorica. Dobre, takže, poďme na omeletu. Aha. Celkom to chutí ako vajco. To nie je jedlo. I like it. Toto celkom to pripomína vajíčko. Poďme skúsiť ten s horčicou. Ja neviem, či horčica je akože, či to je vegan alebo nie. Chutí, akože celkom tam normálne, že cítim tam takú opekačkovú chuť. Proste, že ozaj to, možno keby to bolo vnútri niečoho, že keby to bolo vnútri proste poriadne obloženého hot dogu alebo dačo také, tak by to možno mohlo byť také, že to zamaskujete. Ale keď to mám takto, že samé, tak tam veľmi cítim takú, ja neviem, jak opísať proste tú takú fejkovo mesovú chuť, ale úplne to má takú tú fejkovú mesovú chuť. Ja už som toho naskúšala strašne veľa týchto vegánskych, vegetariánskych napodobení na blbosti, takže úplne ja viem, že ako to chutí, ale neviem, ako vám to presne opísať. Ono je to, ako keby ste sa snažili urobiť meso, ale proste trošku ste to nejak do toto a proste máte z toho toto. To, čo bolo za vetu, neviem. Takže, nie, ďakujem. Ale čo tu máme druhé a posledné, je vajíčkový šalát. Má to úplne neonovo žltú farbu. Nemá to nijak. Dobre, takže chutí to ako cícer s octom, takže neviem, kde nabrali, že vajíčko, ale má to takú textúru toho vajíčka, povedzme, takže to by som povedala, že není to zlé, ale proste naozaj mi trvalo strašne dlho sa naučiť takéto niečo jesť, alebo teda takúto stravu jesť. Nevadí, keďže to musím zjesť, lebo reálne nemám nič iné doma, tak si poďme spraviť taký perfect bite a proste poďme si dať zo všetkého jeden a uvidíme, že čo, ako to bude chutiť. Takže prvé si dáme trošku omelety na lyžičku. Máme tam omeletu, vajíčkový šalát, lupneme si tam. Jak to padlo do horčice? Skoro mi to padlo na mňa, dobre? Juj! Musím zapiť. To je vegan? Áno, vegan. Dobre, mi je. Všetko dokopy bolo OK. Jediná vec, ktorá mi na tom vadila, boli tie párky, pretože to má úplne tú takú, proste tú chuť, ktorú absolútne neviem vysvetliť, ale ak náhodou budete niekedy niekde v akomkoľvek obchode, tak si pozrite proste náhradu mesa, normálne vegánsku náhradu, to máte všade už teraz, či už nejaký hamburger alebo proste dačo, si to pozrite a skúste to, lebo to je presne tá chuť, ktorú absolútne neviem opísať, je to proste, možno po chvíli na to proste budete zvyknutí, ale ja som zatiaľ není. Poďme skúsiť toto sladké. Voní to strašne dobre, takže dúfam, že to splní moje očakávania. Tam je kokos vnútri. Ja som myslela, že to je kokosové mlieko a to je všetko, ale to sú normálne také čiastky proste normálneho kokosu. A tým cukrom to úplne chutí jak krupica. Není to vôbec zle. Dobre, takže toto boli raňajky. Takže poďme si napapať a ideme vyraziť za domčekom, pretože je to pri Košiciach. Ahojte! Čau pizdík. Ideme vyraziť na cestu a ozývame sa vám z domčeku, kde už reálne není cesty späť a sme tam odkázané len na vegarmeci. Takže vidíme sa tam a držte nám palce. Bye! Ok, prišli sme akurát do domčeku. Je už mega tma vonku, pretože samozrejme viete, ako to je v zime a už od nejakej štvrtej je tma. Čiže prišli sme akurát, je presne, že 4. A mega som hladná, ale povedala som si, že vám spravím taký holík všetkých vecí, čo mám, ako všetkých vegánskych vecí, čo mám a nejako spolu povyberáme, čo si vôbec dám a strašne sa bojím, že tu budeme hladovať, pretože nič tu v okolí nie je to úplne, že v strede takého, akože takého ničoho, ale krásnej prírody, ale proste ničoho povedzme. A je sviatok, čiže jediný obchod, ktorý vidíme dole, je zavretý, takže sme odkazaní na reálnu challenge a to je práve toto vegánstvo, takže idem zobrať všetky veci, čo mám a idem si ich ukázať. Ok, takže prvú vec, čo tu máme, je tento jackfruit natur, čo je vlastne náhrada mesa a je to teda jackfruit a jackfruit je také ovocie, ktoré má akože textúru mesa a potom sa vlastne ochucuje, aby proste chutilo ako meso. Absolútne nechápem, ako sa to pripravuje. Ok,
Jack probúval vlastnej chuti o korente a nechajte ho v dvoch lyžiach oleja marinovať. No nebrala som žiadne korenie a myslím si, že tu ani žiadne korenie není, takže bude to, že korenie, že sol. Ale toto vyzerá celkom nádejne. Ďalej tu máme fejkové stejky. Ďalšia možnosť. Ďalej tu mám ghee maslo na vypražanie alebo na čokoľvek. Potom som zobrala takéto, že soja cream a ovsený cream. Potom tu máme toto vegané snackwurst, čiže to vyzerá, že môžete normálne jesť akože rovno takto, lebo je to že snack. Hej, tu nič, že príprava nič, takže to normálne si môžete dať. Ďalej tu máme tože ananásový nejaký šalát. Potom tu máme takýto, že pasta topping, čo by malo byť niečo ako, ako je parmezán, ale teda spravené z kešu a z mandlí, vyzerá. Potom tu máme takéto krekry, ktoré si myslela, že budeme namačať do tých takých tých natierok a niečo také. A potom tu máme kokos milch, vegánsky lahodkový šalát so sojovými kuskami a uhorkami. Tu máme potom takéto kusky sojové, to máme mina vždy robila, keď nechcela kupovať strašne veľa mesa, tak kúpila len kúsok mesa a toto potom nahradila a donútra dala a nebolo to vôbec zle. Ďalej, tu máme poriadne bezvaječné cestoviny. Dúfam, že som to pochopila správne, že by to malo byť vegánske tým pádom. Ale však je to bezvaječné. Múka, pitná voda, kurkuma mletá. Pokiaľ viem, múka není nevegánska, takže sme celkom v pohode. Ďalej máme nejaké hamburgerové, burger veci. Potom tam máme dve zase tieto wursty. Milión wurstov tu je. A ďalší jackfruit. Potom tam máme snack, peanut caramel. A to si myslím, že aj si rovno dáme, lebo reálne som taká hladná. Poďme rovno skúsiť tu tento snack. Takýto nejaký peanut. Konsistenciu to má jak Milky Way. Nie je vôbec zle. Dobre. Presuneme sa spolu do kuchyne. A poďme si spraviť cestoviny, lebo už akože reálne odpadneme asi. Let's go. No. Dobrý, čiže toto nám stačí uvariť vo vode, toto bude problém. Čiže toto sa vravilo, že sa má toto zmiešať spolu s tou... prečo je to béžové? Ja som strašne zvyknutá proste na také biele, hej, mlieko, ale toto je proste béžové. No, ideme tam nasypať toto. Potom to máme, že vraj nejak rozmiešať. Tam zmiešame. Dobre, metlička tu není. Skúsime z vidličku. Teraz. Toto necháme variť, to bude asi dlhšie trvať. Rozmýšľam, že aby sme mali trošku aspoň nejaké výživu, hej? Tak rozmýšľam, že či neskúšime... Som išla povedať, že to je jackfruit, ale čo do prčíc je toto? Treba, to zhuslo bola aj veľa. Dobre, cestoviny necháme variť. A tu nám máme takúto peknú. Tam lupneme ten jackfruit. Voní to ako ovocie. Takže dáme tam olej. Neviem prečo to chcelo, že marinovať v oleji, to mi normálne mi to nedáva zmysel. Lebo však aj tak to dáš potom na panvicu, proste nebude to v oleji, takže nechávam. Nice, thank you. Dala som tam random korenie, čo som našla. Neviem čo to je, neviem či to je vegeta, alebo či to je príprava na neviem čo, ale je to korenie. No, však, no yes. I was about to talk to the camera and then I saw you and I'm like Slovak English together. Tu máme snackwurst, pretože priateľ to skúsil. Chuť to není zlá, ale tá textúra je jak mučka. Dobre, posledne čo treba je jackfruit. Lúpla som to na panvicu, uvidíme čo z toho bude. Zatiaľ už ale môžeme naložiť poriadne cestoviny z omáčku. Dobre, prážime si jackfruit a navrch si ešte lúpneme toto túto vegan posypku, čo by mala byť akože parmezán. Ozvem sa, keď ideme papať. Bye! Takže takto nejak to vyzerá. Vyzerá to dosť zle a myslím si, že sa dneska nenajem, ale však uvidíme. Takže nevoní to zle. Skúsime najprv tú omáčku a cestoviny. Potom skúsim ten jackfruit. Tá omáčka nie je vôbec zlá, ale zaujímavé ma ten jackfruit. Ten jackfruit je dobrý humáč. Neviem, až som to zle pripravila, akože to, neberte to zle, ale nemala som tu žiadne ochucovadlo ani nič takého, takže on je proste ochutený tým, čo som tu našla a to je nejaké random korenie. To máš koný zla, čakala som horšie. A to je taká tá posypka, to sú dávali len rozomaté kešu orechy, takže nechápam, že sa to proste nevolá, že kešu posypkami ešte také. Nie je to vôbec zle. Akože mne tie cestoviny s toho mačkou sú good, ale ten jackfruit by som určite ochutila inak a to akože vôbec. Takže, bon appetit.
A vidíme sa pri večeri. Bye! Hajpibo, takže máme na večeru. Je dosť neskoro večer, pretože reálne som nebola ani vôbec tak hladná, že by som si dala niečo. Ale teda povedala som si, že vás nenechám len akože na raňajkách 10. a obede, ale proste dáme si reálne aj tú večeru. Takže máme tu na niečo také veľmi jednoduché a to sú rôzne natierky, ktoré som zobrala z DMK. Plus ešte túto náhradu za syr, ktorý mal byť akože čerstvý syr, čiže niečo ako lúčina alebo niečo ako niečo také, neviem. Čiže k tomu, aby sme toto papali, tu máme tieto krekry a budeme si ich namáčať a budeme si proste, poďme si poskúšať rôzne natierky. Trošku jak odmeny pre psa, akože nehovor nič. Poďme najprv na túto vegánsky lahôdkový šalát so sojovými kúskami a ananásom. Mňam. Vyzerá to nejak takto. Neviem, či chcete, aby vaše jedlo vyzeralo takto niekedy, ale tak poďme to skúsiť. Uf, netuším ani ako vám opísať tú chuť. A toto tomu nepomáha, hej. Toto chutí vôbec nie ananásovo, vôbec to necítim, ale chutí to proste tak, či to je ako proste curry plus soja. Ja si tak by som to opísala. Aj keď by som bola dneska hladná, tak asi by som neuspokojila svoj hlad. Takže tráme vegánska natierka na báze bielej fazule. Vyzerá, že by malo byť wurst, není náhodou ona? Párek? Alebo čo také? Hej, to má byť vlastne ako paštika. Ideme skúsiť paštiku. Toto reálne chutí jak pašteka. Haló? Toto? No ja nechápem, pretože ako? Keď tam je iné meso ani nič takého. Mňam. No ak chcete niečo vegánske vyskúšať, ale chcete stále, aby to trošku chutilo ako meso, tak toto. Toto je mega dobré. Ďalej tu máme vegánsky lahôdkový šalát so sojovými kúskami s uhorkami. A čo ma tam ale veľmi straší je, že tam na obrázku je kôpor a kôpor je jedna z vecí, ktorú absolútne v živote nikdy nepochopím, ako niekto môže mať rád. Ak máte radi kôpor, dajte mi vedieť dole, je tam veľa kôporu. Ale poďme to raz skúsiť. Je to, ale to nie je vôbec zlé. Je to proste, pre tých, čo majú radi kôpor, je to úplne good, ale je to proste úplne kôporovité. A ako posledné tu máme vegané cashew cream, čiže krém ako cashew natierka, vegánska natierka s krémom konzistenciou obdobnou mekému smotanovému syru. No, vyzerá to nejak takto. Čo ma trochu straší, je, že to nebolo v chladničke. Akože ja viem, že to nie je žiadne mlieko ani nič takého, ale proste ja normálne mi mozog mi nespracováva, že toto nemá, že nemá, proste, že to není v chladničke, chápete ma. Konzistenciu to má veľmi divnú. Dobre, poďme na to. Opísala by som to ako obyčajný proste taký ten smotanový syr, ktorý máte skôr takej v tubičke, nie tubičke, takej, takom divíku, no chápete ma, v takom plastovom. Je to niečo také, ale ešte by som to nechala proste, ja neviem, sedieť vonku nejakých 5 hodín. Tak nejak takto chutí, akože nechutí to nejak akože kyselo aj pokazene, ale trošku tak staro alebo čo, ale vôbec by som nepovedala, že to je zlé, akože reálne sa tomu veľmi veľmi podobá tomu syru proste. Takže toto je dosť good. Takže tak, toto bol dneskajší deň vegánstva, pretože reálne sme nemali kam ísť. Bolo všetko zavreté a bolo 6. Takže absolútne proste sme nemohli nič riešiť a museli sme proste žiť na vegánskych veciach. Takže ďakujem moc za to, že ste pozreli toto videjko. Ak by ste chceli ďalšie 24 roky, tak mi ešte dajte vedieť. A ak by ste chceli pozrieť tento krásny domček, v ktorom my aktuálne zostávame, tak dám dole dám linčík. Je to taký malinký domček v strede Slovenska a je tu veľmi, veľmi pekná príroda. Takže ďakujem ešte za pozranie a vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye!